útočníkov v tomto smere, v tejto zostave je iba Wilson Boumedienne, ktorý pôsobí v Severnej Amerike. Pozor na prvú útočnú. Nebezpečný strelecký pokus od Douglasa Johnsona, ktorý chcel využiť to, že pred Husárom bol intenzívny pohyb a množstvo tiel. Myslím, že to bol Selič, ktorý teraz veľmi dobre zakľakol do strely Salmana. Ale pokračujúce súboje v našom pásme. Nemali sme priestor vydýchnuť si opäť, ale veľká obeť. Jensonovi ušiel puk z čepele vo chvíli, kedy už chcel zakončovať. Napriek tomu ešte stihol prihrať. Nebezpečné manévra aj s backendovou prihrávkou do prehusteného priestoru. Posielal to tam Sundström. Pred novou chvíľou spomínaní dvaja švédsky hráči trošku za Oliver Sundberg sa snažil okamžite reagovať. A naďalej pokračuje hrozba švédskeho tímu. Nedarí sa. Strelu od modrej nemal. Aj v tomto prípade sa s pukom iba nakrátko pohral toto, ale už bola súra, vynikajúci zákrok v silovej hre. Rozohrali krásnu kombináciu, ktorá ešte mohla pokračovať. Bigoforský nemal žiaden priestor, cez ktorý by ten puk mohol odpratať. Salmanova prihrávka, Husár s rýchlým presunom. A zvládol aj sa s pribúdajúcim časom citeľne zmenšuje. Opäť sú to Severania, ktorí sa dostali do útočného pásma. A dokonca aj k zakončeniu, ktoré je gólové. Presadzuje sa Milan Sundström, ktorého strela prepadla možno stečom brániaceho hráča za chrbát Jakuba Husára. Eklund Aspe ešte dokorčuľoval puk. Nedovolil nám rýchle otočenie hry. Potom zosunuli až na 6. miesto. Polovica predĺženia, no a akcia Sundströma. Sundström sa dostal až pred brankára Havela, rozhoduje dnešné stretnutie. Milan Sundström dnes musíme povedať, že zobral na seba tú úlohu popredného a dôležitého švédskeho ťahúňa. Jeho druhý gól v dnešnom stretnutí a ten má prihlastok víťazný. And a race to lose puck, it's centered, and Sundström with a chance. And here is Sundström with it. Works in and shoots, that deflects wide. Pitch was spilled. It's brought back by Sundström. Sundström drops it back, and that shot back with Aspe goes Theo Berggren. Sundström on the Swedish power play. Sundström back across. For Karlsson. Karlsson shoots, scores! Louis Karlsson power play goal. It's 5-2. Into the second period, they played much better. They get a power play goal here. Their first goal was right at the end of a power play, but the goaltenders... Lindbergh Steen for Sundström. And Sundström finds Theo Berggren. Karlsson back to Janssen. Sends it back across. Sundström, a hard shot, kicked out by Lethal. Drops it back to Sundström. Milan Sundström plays it back across. Bayot. Sundström. Across the top, sends it back, and Karlsson shoots, scores! Louis Karlsson. Good shot. So 2 power play goals officially. Yeah, and a third. In comes Sundström, gets a step, backhand shot, stopped by Leafold. Here's some of the reach of Milan Sundström, and tries to